Existuje fotografická technika, vďaka ktorej každé ženské telo môže vyzerať krásne? Ja si myslím, že áno. Počas mojej kariéry fotografa som si vytvoril fotografické techniky, kde sa snažím o výsledky, s ktorými musím byť spokojný hlavne ja ako fotograf. Nikdy som sa neprestal zlepšovať a do dneška sa stále učím, ako dostať fotografiu na vyššiu a vyššiu úroveň. Fotografoval som veľa ženských aktov a po čase som zistil, že to vôbec nie je o veku, ale o tom, či si dáma chce splniť svoj sen alebo nie. Ak chce, tak je to len otázka prístupu k tomu, čo spolu nakoniec vytvoríme. Fotografovať ženské telo sa dá mnohými spôsobmi. Ja to robím rád tak, aby divák hneď nevidel všetko. Aby sa snažil objavovať na fotografii krásu tvaru a prirodzenosť ženských kriviek spojených s geometrickými tvarmi. A asi nespoznáte, na ktorých fotografiách majú dámy vek blížiaci sa k 50-ke. Cieľom je ukázať divákovi vizuálne krásny obraz bez toho, aby tam bola konkrétna osoba. A identitu tej, ktorá na fotke je, pozná iba vybraný okruh ľudí.